Ahojte a vítam vás po asi milión rokoch v nejakom knižnom videu ďalšom. Reálne je február, už polovice februára a ja som toto video chcela natáčať už v decembri alebo na konci decembra, takže to nie je ešte tak dávno. Každopádne dnešné video bude book haul, pretože tu mám... Ja som si ich ešte zoradila podľa toho, jak som ich kupovala. Ach jaj. Každopádne dnešné video bude book haul, pretože od v podstate začiatku decembra som začala zbierať knižky na toto miesto, toto ich potom budem postupne ukladať. Každopádne od decembra sa mi tu nakopilo 11 nových knížek. Teraz ich už mám viac ako 11, ale toto sú také tie... Skrátka od decembra. Dostala som aj nejaké poukážky ešte v decembri a potom boli poukážky, to boli skôr tak akože zľavy, keď boli v Pantarej aj v Martinuse a tak. Dnešné video bude o týchto 11 knižkách. Takže tak. Dobre, myslím, že môžeme ísť na to. Ja sa budem snažiť nekecať moc o každej knihe, pretože nechcem, aby to video malo hodinu. Prvú knižku, ktorú tu mám, tak je... Ja som hneď ukázala, hej. Prvú knižku, ktorú tu mám, tak je Nočný cirkus. To meno tej autorky sa asi nebudem pokúšať momentálne vyslovovať. Každopádne Nočný cirkus. O tejto knižke zrovna toho moc neviem, o niektorých viem viac, niektoré už sú aj prečítané, takže to vám potom poviem. Iba viem, že to vlastne je o nočnom cirkuse, ktorý sa otvárame za súmraku a zatvárame za úsvitu. Takže to bude pravdepodobne o nejakom cirkuse, ktorý sa bude odohrávať v noci. Nejak pred 2 rokmi, ja som tú knižku nemala ani doma, že by som akože si ju kúpila a chcela niekedy prečítať. Akože vždy som si ju chcela prečítať, ale nemala som proste ešte kúpenú. A nakoniec som si teda kúpila slovenskú verziu v tejto hrubej obálke. Neviem, veľmi sa na to teším a malo by to byť. Ja som si raz zistila, že ktoré knižky by sa mali páčiť a mali by akože byť pre ten typ osobnosti, ktorý ja som. Toto je jedna z tých knížiek, ktorú všetci akože odporúčali pre INFP, takže uvidíme. Potom vám dám vedieť, alebo to bude v nejakom videu možno. Ďalej tu máme knižku, ktorú som už prečítala a už som ju zase ukázala, takže nevadí. Každopádne je to Seven Husbands of Evelyn Hugo. Túto knižku som čítala asi pred 2 rokmi, vlastne v paperbacku, ktorý mám anotovaný a mám tam počiarknuté veci. Nie, to som ešte neanotovala až tak, to som tam dávala iba tie lepíky, to si pamätám vlastne. Každopádne tu som čítala a v tej dobe to bola jedna z mojich najobľúbenejších knížiek. Nehovorím, že teraz nie je, ako keby nie je, tak si asi nekúpim proste nejakú takúto special edition, hej. Milujem tú knižku, podľa mňa bola úžasná, odporúčala by som ju všetkým. Možno to prostredie by nejako nesadlo každému, pretože ja som tiež nevedela, či sa mi to bude páčiť, akože z takéhoto show business hollywoodského prostredia, pretože to nie je nejako niečo, čo vyslovene vyhľadávam, ale tá knižka bola podľa mňa úžasná. Neverím, že mi TikTok nevyspoiloval ten plot twist, pretože nepozrite si fanarty na túto knižku, akože reálne vám to teraz hovorím, aby ste si to nepokazili, pretože potom ja som bola úplne, ešte to viacej dalo tej knižke. Ja som túto special edition proste videla u jednej mojej obľúbenej babi, čo proste natáča videa o knižkách v zahraničí. Potom som bola taká, že ježiš, to má zase nejakú proste verziu, ktorá u nás určite nie je a ja som ju týždeň na to, v decembri v podstate, týždeň na to som ju videla v Pantare a ja som bola taká, že beriem ťa domov. Nádherná je tá knižka. Z oboch strán vlastne má takúto potlač. A potom tuto na tom bookspine, neviem ako sa to povie, proste na tej ožiske, tak tam má 7, proste má tam 7 snubných prsteňov. Ja neviem, od Taylor Jenkins Reid, ktorá napísala vlastne túto knižku, som ešte čítala jednu, ktorá sa mi až tak moc nepáčila ako všetkým ostatným, ale táto sa mi páčila hrozne, takže som rada, že som to prečítala len kvôli tomu, že to malo taký hype, pretože nakoniec sa z toho stala jedna z najlepších knižiek, aké som už čítala. V podstate. Zase som aj počula nejaké názory a recenzie, že niekomu sa to nepáčilo, že to bolo moc prehypované a tak, čož ja tiež chápem, ja tiež mám niekedy s takými tými strašne populárnymi knižkami. Proste, že je nejaká strašne populárna knižka a mi sa napríklad až tak nepáči a potom sa cítim akože taká vinná, že bože, prečo sa to všetkým páči a mne niečo, že úplne v pohode, ale ja som proste hrozne rada, že aj keď to bola akože hrozne populárna knižka, tak za mňa teda bola vážne úžasná. Tak som si kúpila túto úžasnú kópiu toho. Ďakujem za pozornosť. Ďalej tu máme opäť knižku, ktorú ja už som čítala, ale kúpila som si hardcover slovenskej verzie, ale tú obálku, ktorá tam je, tak proste ilustrovala jedna z mojich najobľúbenejších, alebo možno asi najobľúbenejšia česká akože ilustrátorka. Ja ju sledujem na Instagrame, ona nádherne kreslí a robí tie obálky a keď pozerám, čo pridáva na storky a jak to robí a proste fakt som, že veľký fanúšik jej. Ona ilustrovala hrozne veľa knižiek, väčšinou teda v češtine a v slovenčine som nevidela, že by nejaká takáto bola, že s jej obrázkom, čo teda navrhla. Za jedno som ju chcela podporiť, za jedno som to chcela mať proste v knižnici a je to teda jedna z mojich najobľúbenejších
fantasy sérii a to je teda jednotka zo série Caraval. Už to teda vyšlo v slovenčine s touto úžasnou obálkou, ktorú proste navrhla ona. Pozrite sa na to. Pokiaľ by to vyslovene nenavrhovala ona a nemala by som už tak dlho rada, neviem, či by som to hneď kupovala, ale keď som to videla proste vtedy v Martinusi, ja som bola taká, že sú Vianoce a ja si chcem proste spraviť radosť. Ešte aj proste ten vibe, vibe. Energia, ktorá ide z toho obrázku, tak je úplne jak z tej celej série, úplne magical, úžasné. Strašnú radosť mi robia knižky. O ďalšej knižke, ktorú tu mám, tak som natáčala vlastne aj samostatné video a nebudem to preťahovať. Je to kaviareň Pumpkin Spice, The Pumpkin Spice Coffee. Z nejakého dôvodu som si tú sériu začala kupovať teraz v slovenčine v týchto hrubých obálkach, pretože sa mi páčia viacej než v anglických. Ja som to čítala aj takto a potom som tomu musela dať ešte druhú šancu a celkovo som to chcela znovu vypočuť, čiže ja to náhodou nezmením názor a počúvala som anglickú audioknihu, ale furt mám na to rovnaký názor ako v tej recenzii, ktorú som vlastne vydala, prečo som sa dala tak blízko teraz ku kamere, úplne že Túto knižku mám už prečítanú a je o nej samostatné video, takže si nemyslím, že by o nej bolo treba kecať v ďalšom videu. Ďalej tu máme knižku, ktorú... O môj bože, to bol hrozný cool prestrih, že? Ďalej tu máme knižku, teda, ktorú ja už som čítala. Od tohto autora som vlastne čítala ešte túto knižku, ktorú som si kúpila vo Viedni v takom najviac cozy mojom obľúbenom proste bookshope. Ten autor vlastne, opravte ma, keď hovorím niečo zlé, ale ten autor vlastne zomrel. Všetky tie jeho knihy, ktoré vydával, tak sú depresívne. Neviem, veľa som o ňom skrátka počula, aj veľa o jeho novelách a ja som počúvala audioknižku tejto knihy veľmi dávno a nepamätám si ju až tak moc, alebo akože pamätám si ju, aj si pamätám niektoré pocity. Chcela som si ju teraz znovu prečítať, takže som si ju kúpila aj vo fyzickej forme, pretože vtedy som našla niekde audioknihu a nevedela som, či ma to bude baviť, tak som si ju pustila, nebola ani moc dlhá. Aspoň tomu teraz dám druhú šancu. Aby som si ju chcela anotovať, pretože tam pamätám niektoré veci, ktoré som... Skrátka, potrebujem sa znovu dostať k tejto knižke. Ďalej tu mám knižku od autorky, ktorá podľa mňa na konci roka, o nej budem hovoriť ako jedna mojich z nových najobľúbenejších autoriek. Je to teda Mieko Kawakami, to hovorím dobre. Je to teda knižka All the Lovers in the Night. Ja som od nej čítala Heaven v januári tohto roku. Nedá som aj teda 5 hviezdičiek z 5, uvidíme, keď si ju niekedy prečítam znova. Ja si myslím, že táto je veľký adept na knižku 5 hviezdičkov, pretože som o tom počúvala veľmi veľa. Aj to, o čom to vlastne je, tak som úplne bola taká, že sa v tom dosť vidím. Sa na tú knižku veľmi teším. Ďalšiu knižku, ktorú tu mám, tak opäť o nej neviem nič, ale strašne veľakrát som ju niekde videla, strašne veľakrát mi bola doporučovaná. Je to teda knižka Just Kids. Nie som si istá, ale mal by to byť memoár. A to asi všetko, čo vám k tomu poviem. Kúpila som si ju, ešte tu mám napísané, že stála 400 korún, keď som ju kupovala vlastne v Prahe v Luxore, myslím. Ešte Johnny Depp sa tu proste napísal k tomu niečo. Hovorím, je to nejaký memoár, ale ja neviem ani o kom, takže ja si o tom budem musieť niečo zistiť. A možno ani nie, pretože ja rada neviem o tých knižkách moc. Ahaha, trpne mi noha. Ešte k tomu, keď mi bola doporučovaná, malo by to byť veľmi... Ahau. Ja som si ju chcela dávnejšie objednať, pretože som ju nikdy nevidela v obchodoch vlastne v anglickej sekcii, čo akože asi bola niekedy určite, ale keď som bola ja, tak nikdy tam nebola. Ale strašne som si ju chcela proste nájsť v obchode, nahmatať a proste vybrať a kúpiť, takže tak. Ďalšiu knižku, ktorú tu máme, tak je v slovenčine, z nejakého dôvodu som si ju kúpila opäť. Aj to teda Bezcitný lovec. Ja som si najprv myslela, že je to proste standalone, že je to fantasy knižka, ktorú prečítam od začiatku do konca a bude to proste hotová vec. Nie, má to aj druhý diel, ten druhý diel vlastne v angličtine vyšiel tento mesiac, natáčam to vo februári, neviem, kedy to vyjde. Podľa mňa budem čítať aj ten druhý diel, pretože ten prvý ma bude veľmi baviť. Malo by to byť teda Enemies to Lovers fantasy knižka. Viem iba toľko, že ona je čarodejnica a on je lovec čarodejníc, ale fakt, že vraj, pretože vychádza strašne veľa tých Enemies to Lovers, ja už tam nečítam také tie nejaké, čo vychádzajú, ale veľa ľudí hovorilo, že toto je konečne takéto pravé Enemies to Lovers a že je to fakt aj dobré a že to má proste dobrý plot twist a že to má proste úžasný príbeh, takže som bola taká, že vrátim sa ku svojim koreňom, pretože kedysi som čítala len akože fantasy takéto knižky, takže aj tá obálka sa mi z nejakého dôvodu veľmi páči, takže uvidíme. Ďalšiu knižku, ktorú tu mám, tak je už trošku mimo túto season, pretože už bude za chvíľu končiť zima, ale mám tu vianočnú novelu, ktorá vlastne, je to od Stephanie Garber. Bože. Je to krátka, alebo akože krátka novela, ktorá ešte časovo sa odohráva vlastne za celým Caraval Trilogy. Bolo to strašne milé, strašne pekné, ešte také ako dokončenie a taký
Mi to príde, jak keby, že máte obľúbený seriál, hej, a dajme tomu, že ten obľúbený seriál je tá trilógia Caraval a potom máte taký ten vianočný special episode, proste, tak toto je niečo také hrozne ilustrované, je to proste krásne spracované, aj keď je akože krátka vianočná novela, tak máte v tom strašne taký ten Stephanie štýl a proste viete, že to písala ona a naväzuje to aj na ten úplný koniec tej knižky, koniec tej trilógie, tak vlastne plot twistu to naväzuje na to a proste je to strašne magical. Strašne som si to užila v tom decembri, chcela som to dvakrát prečítať, ale nestihla som, potom už nebol december, tak som bola taká, že na budúci december. Vážne, aj tie ilustrácie, stojí to za to a stojí to za to v decembri si to prečítať, takže počkajte si kľudne na december, pretože to potom vychutnáte viacej. Takže tak, a je to teda Spectacular novela. Predposlednú knižku, ktorú tu mám, tak je zas a opäť z Prahy, alebo tiež z Prahy. Powerless od Lauren Roberts. Ja som tú knižku čítala niečo málo po tom, čo vyšla, myslím. Čítala som prvý diel, čítala som druhý diel, čítala som tú novelu medzi tým. Strašne moc teším na tretí diel. Ja vám za chvíľku ukážem, prečo som si kúpila, akože už takto je tá knižka nádherná. Hej. Znútra máme teda ešte mapu z oboch strán. Takto, keby tú obálku mám, ja vám za chvíľku ukážem, hej, ale proste keby takto mám tú obálku na tej knihe, tak je to taká tá klasická obálka, ktorú mám vlastne aj v paperbacku a nechcela by som asi mať zbytočne aj hrubú knižku. Aj keď ja som si tie postavy v hlave predstavovala trošku inak, čož každý proste čitateľ robí, hej, takže nie je to také, že by som sa na to pozerala a bola by som taká, že o môj bože, tak som si ich predstavovala, ale aj tak je to proste nádherný fanart a nádherná knižka, keď ju mám vlastne takto. Milujem tú knižku, už sa teším, keď si niekedy dám proste znovu prečítanie, hej, reread tej knižky. Teraz momentálne znovu čítam Archer's Voice, čo je jedna z mojich najobľúbenejších, dneska neviem rozprávať, ale to je o inej knižke, teraz rozprávame o Powerless. Mám vôbec vysvetľovať. Každopádne kúpila som si to tak na Vianoce ako darček odo mňa pre mňa, takže sa nebudem hnevať. Knižku, ktorú som si nechala nakoniec, tak je zároveň aj najhrubšia zo všetkých. Máme v slovenčine a je to od autorky, od ktorej mám doma ešte jednu knižku v angličtine a nikdy som ju nečítala, ale strašne sa na ňu teším. Celkovo o tej autorke som počula strašne veľa vecí, akože aj v pozitívnom hlavne, aj v negatívnom, ale aj to, čo v negatívnom niektorí vlastne opisovali, tak mne prišlo také, že mne by sa to podľa mňa páčilo, takže veľmi sa na tú autorku teším, keď ju spoznám. To, ako mi tie knižky sadnú, každopádne táto knižka, ktorú tu mám, tak je Stehlík od Donny Tart. Veľmi hrubá knižka. Strašne sa na ňu teším. Jako, ja viem, že to hovorím vždycky, ale proste inak by som si knižky nekupovala, keby sa na ne neteším. Keď som sa rozhodovala, ktorú knižku si vlastne od nej kúpim v slovenčine v takejto veľkej hrubej väzbe, tak bola tam ešte jedna, nemyslím The Secret History, tu mám v angličtine, ale ešte jedna tam bola a potom táto a prečítala som si u každom vlastne, že o čom to je a táto ma strašne zaujala a bola som taká, že toto ma zničí, keď to dočítam a potrebujem si na to nájsť čas pravdepodobne cez leto, pretože je fakt prečo cez leto, ja už nechodím do školy, nemám prázdniny. Neviem kedy. Theo Decker má 13 rokov, keď sa mu jeho život navždy zmení. Cestou do školy sa s jeho mamou zastavia v múzeu na výstave starých holandských majstrov, no budovu otrasie nečakaný výbuch, ktorý ho pripraví nielen o matku, ale aj o všetko, čo poznal a ľúbil. Chlapec nehodu priam zázračne prežije a zostane v New Yorku sám. Ujme sa ho bohatá rodina, ktorá sa zdá, že napokon šťastie dospeje v muža. Theo však trpí. Chýba mu jeho minulosť a len ťažko nadväzuje nové vzťahy. Jedinou spomienkou na predchádzajúci život a milovanú matku je obraz Stehlíka, asi tento, fascinujúca maľba holandského majstra a tá sa vďaka zvláštnym okolnostiam ocitne v Theových rukách. Vzácne dielo ho zavedie do bizarného sveta, kde žijú ľudia, ktorí sa neštítia ničoho a starožitnosti sú najvyššou métou. Obraz je Theovým talizmanom a zároveň ho čoraz väčšmi priťahuje do labyrintu zločinov, podvodu a nesprávnych rozhodnutí, z ktorého sa zdá niet východiska. Povedzte mi, že to neznie zaujímavo. Keď vám to neznie zaujímavo, tak nevadí. Veľmi ma fascinuje tá autorka tým, čo o nej počúvam, takže som zvedavá, či ma oslovia aj jej diela nejako. Takže to by bolo už úplne všetko z dnešného videa, všetkých 11 kníh, o ktorých som vám chcela v dnešnom videu povedať. Je to už strašne dlho, čo som proste nesedela a nehovorila o knihách, takže mám pocit, že celé to video je proste úplná katastrofa, asi ho vymažem, uvidíme. Každopádne, pokiaľ ho nevymažem a sledujete ho, tak dúfam, že sa vám páčilo. To by bolo úplne všetko z dnešného videa, dúfam, že mi tie knižky nespadnú a my sa uvidíme pri nejakom ďalšom knižnom alebo neknižnom videu. Zatiaľ, pa pa!